Ahojte, volám sa Alena Učňová, som študentka Slovenskej technickej univerzity v Bratislave a zároveň som reprezentantka Slovenska v športovom aerobiku. Som členkou vysokoškolského klubu La Franconi Bratislava. Môj športový výkon vlastne tvorí súťažná zostava, ktorá pozostáva zo základných aerobikových pohybov s prvkom obtiežnosti, kam zaradujeme silové prvky, skoky, flexibilitu, rovnováhu a potom prechody medzi týmito jednotlivými cvičebnými tvarmi. Medzi moje najväčšie športové úspechy určite považujem tretie miesto na svetovom pohári v roku 2022. V tom roku sa mi podarilo obsadiť aj 12. priečku na majstrovstvách sveta, čo je zároveň druhé najlepšie umiestnenie v športovom aerobiku v histórii Slovenska a najlepšie umiestnenie za posledných 25 rokov. V tomto roku sa mi na svetovom pohári podarilo prebojovať až do finále, kde som obsadila konečné 7. miesto. Grant by som využila na prípravu na blížiace sa majstrovstvá sveta. Taktiež by som grant určite využila na náklady spojené s regeneráciou, ktorá je veľmi dôležitou a neoddeliteľnou súčasťou tréningového procesu.